Počasie nás síce v posledných dňoch poriadne potrápilo, no my sme tu dnes zase a spolu s nami aj naše krátke spravodajstvo. Vítajte pri jeho sledovaní. Pri počasí zostaneme aj v našej prvej reportáži. Pani zima pre nás pripravila obzvlášť bohatú snehovú nádielku. Za 2 dní napadalo na niektorých miestach na Záhorí vyše 30 cm snehu. To, čo robilo problémy vodičom, prinieslo aspoň trocha radosti deťom. Situáciu na Záhorí sme sledovali a aj vďaka vám sme na našich stránkach www.zahory.sk priniesli najviac aktuálnych informácií a na našom facebookovom profile rozsiahlu fotogalériu. Rozlúčka s fašiangami bola na Záhorí aj tento rok ako zvyčajne veľmi veselá. Vo viacerých obciach sa posledný víkend pred pôstom hodovalo. V závodoch usporiadali súťaž vo varení gulášu. Dneska prvé místo obhájili polohníci ze závodu v zložení Pavelka, Blažej a spol. Fašiangové obchôdzky v maskách začali už v sobotu. Vo Veľkých Levároch chodili po dedine v maskách deti z folklórneho súboru Leváranek. Šablové tance sa okrem iných obcí tancovali aj v Lakšárskej Novej Vsi a Borskom Mikuláši. Fašiangy na Záhorí zakončilo tradičné pochovávanie basy. Čaká nás 40-dňový pôst, ktorý potrvá až do Veľkej noci. Vo štvrtok 14. februára sa v Malackej galérii MCK uskutočnila vernisáž výstavy mladého umelca Martina Jursu s tajomným názvom Malá nočná breza. Jedinečné diela tohto talentovaného výtvarníka, inšpirované dnešnou civilizáciou a pretechnizovaným prostredím, si môžete v priestoroch MCK prezrieť až do 3. marca. Na jednom z našich najobľúbenejších pútnických miest, v Bazilike 7 Bolestnej Panny Márie v Šaštíne, sa tento víkend už po 6. krát stretnú zaľúbené páry z celého Slovenska. Počas púte s heslom Vyberám si vernosť je pripravený bohatý program pre snúbencov, manželov i zamilované dvojice, prístupný aj pre verejnosť bez akýchkoľvek obmedzení. Okrem iných vystúpi aj Martin Husovský zo skupiny Komajota s manželkou Veronikou či moderátorka spravodajstva Natália Žembová. Za divadlom nemusíte cestovať ďaleko. V Malackách a v Závode si už 21. a 22. februára môžete pozrieť divadelnú komédiu Tři bratři v nesnázích. Vo fraške plnej humorných zámen aj dramatických zvratov s nečakaným rozuzlením sa v hlavných úlohách predstavia Martin Zounár a Adela Gondíková. Ja sa s vami na dnes lúčim a nezabudnite nám aj naďalej posielať vaše tipy na našu mailovú adresu info@zahory.sk alebo telefonovať na číslo 09 07 655 433. Majte sa krásne a teším sa na vás opäť v piatok.